Čus, vítám u nového videjka. V dnešnom videjku si zase po dlhšej dobe zahráme zase Doors. Už má tu úplne nové updaty. Vítam tu Peťa. Čau Peťo. Nazar. Každopádne, on je tiež natáčal, každopádne dosť dobrý update tu urobil, neviem, to pôjdeme, rozdielime to na Obidve natočíme. Na dva videá to rozdielime, každopádne v dnešnom videjku sa pokúšame prežiť, každopádne neviem, ja som to robil... Počúvaj, otázka, možno natočíme 3 videá. No... Čo je toto? Dobre, tak 3 videá, sorry, tak 3 videá. Čo je toto? Neviem. Ale najprv natočíme dneska ten error tu, či čo to je. Nejaký daily virus, či aký... Daily runs. Daily, alebo tak. OK. Každopádne, keď tu nemáte like, odber, tak ho dajte, no môžete napísať do komentárov, čo by sme mali na budúce. Každopádne, toto video není len také, že to prežijeme. Ja budem mať nejaké challenge, ktoré si dáme vo videjku, každopádne, keby si chcel videa s Peťou, napíšte mi. A ja tu idem pokecať, ešte Peťo robiť intro a my sa vidíme v hre, tak to je to čus. Ľudia, ideme na to, takže 3, 2, 1. Ja sa bojím. No ja sa nebojím, lebo ty si risko. Aha. Teda čo? Počkaj, ja za chvíľku prídem. OK, sme tu. Ľudia, a ideme na to. OK, už nie z začiatku a už také bomby, no nič. OK. Jo, zase sa budem musieť jak sa to šprintuje? Neviem, nehovor mi, lebo som Doors nehral dosť dlho. Ja neviem, ak Opa. Ja som Doors nehral cez rok alebo 2, takže neviem ani čo mám tu robiť. Každopádne ľudia, my sa pokúšame to prežiť, každopádne neviem, čo sa tu bude diať, lebo toto je nové, môžete nám napísať do komentárov, čo sa tu bude diať, lebo neviem. Kto to už hral, tak vie, každopádne, wow, skriňa spadla. Čo si zase rozbil, kamo? Ty všetko rozbiješ, že prídeš, to rozbiješ. Tá sorry za to, akože prepáč. Peť nepodržíš lekoplast? Mám tu lekoplast. Nie. Vyzerám tak. Ja som zaskryl pod postel, no nič. Nebuď pucka, dávaj. Cigán. Tak ten cigán má hitol, kamo. Tá sa nezabij sa hneď, musíš keď povie pst, no tak proste musíš, ono. A musí čo? Musíš otáčať sa kolo seba, aby si ho proste dostal. Kuric! No. A toto bolo neplánované. To bolo nejaké rýchle. No nič. Wow. Dole hlavu. A dole hlavu, som zbudol, sorry. A ja viem, jak šprintujem. Dobre, idem. A to nie je také šprintovať. Tu je ďalší? More, tu čo je? Tak ďalší? Akože vy ste sa skôr zrazili, či čo? Už chápem ten update. Tu už aj budú tí. Oh shit, toto nie je dobre veľmi. Tiež si myslím. Ideme dole? Skry sa! Oh shit! Dobre, na toto si už začínam zvykať. Tam nechoď! Ja viem. Pozor! Tam je zase dosť dole. Čo sa deje? Ty vole. Mne to ubralo riadne hápok. A ty tu máš prdele za... Čo sa tu deje? Čo sa deje? Tu som za tebou, a ty dobre si išiel. Kámo, mne tu ubralo strašne veľa hápok. A ja mám toto, čo som dostal. Medkit? No, na plasť. Nie, že všetky peniaze. Dobre, vyzerá, že už mi haraší. Lave ti haraši. Hej, Niekedy som to ti to vykladol. Si ty podkanty. Už mi začína harašiť, každopádne Peťo tu budeš musieť otvárať dvere, lebo ja umrem ináč. Potrebujem lekoplast. A som to ti všetko zvedol. Kámo, ja potrebujem lekoplast. Ja iba proste klikám Ečko. Korici, zase ten hajzlík. Toto není normálne. Nie, ten typek! Aha, ja musím na ňo kliknúť, aby zmizol, hej? Sebo. Ha. Ja musím na ňo kliknúť, hej? To nestíhame. Ja som mal šancu. Vítaj v klube. OK, prvá hra a sme to nedali, ideme na ďalej, dobre, poďme ešte raz. A ja mám problém, že ja neviem proste sa rýchlo hýbať, ako mám hýbať sa rýchlo. Dobre, poďme ďalšiu hru. Čujem ho. Kámo, nejaký rýchly bol.
Ja, ty koko, zabudol som. Ty nám musíš kliknúť, či jak, aby zmizol? Na čo, na to čierne? Na tú čiernu malú potvor musíš kliknúť. Ja viem, ale myslím na toto je okno. Kámo, je to kurcia. Au, damage. Prvý damage. Ja to prebehávam. Zase ten retard ide. No jasne. Kámo, ani raz nám nedá pokoj, to je neskutočné. To je neskutočné. To ti poviem, kamo. Ty vole. Sa ľahko si zlomil, kamo, bo už to tak divne znelo. Aj ja. Dvere sa ti sami otvárajú, tak to je crazy. Nemusíš ich otvárať, taký retard. A to som si myslel, že musím. Nemusíš. Mám pocit, že tu príde. O! Tu je baterka. No tak beri ju, tu máš baterku. Ten malý parchant, kamo. Kde? Ja som tu. Ja mám pivko, dobre, ja mám pivko. Môžem sa Poď tu na začiatok tých dverí. Čo mám? Tu som. Tu je baterka. Môžem baterku? Baterku kde? No však flashlightu si povedal, že máš. Nemám baterku. Ježi, ty Prečo sú tu dvere? Kámo, akože... Prečo je tu 14 a 15? To mám ísť ako do... Počkaj, tak hod na bok. Nie, tam je niečo. To je zlé. To je zlé. Môžeš. Pozor. Mám pocit, že budeme mať návštevu. Kde si to myslel? Návšteva! Ja som nemal šancu. Si zomrel? Hej. Jak? Ja som nemal šancu, si povedal návšteva ide a som iba snažil sa rýchlo. Počkej, môžem sa dohyliť? O, pivo. Hej, to bolo moje. Počkaj, Jak sa môžem respawnúť? Dobrá, modrýška to hraje, ale... No tak poď. Tak toto je super, zase zomrel. Au. Tak poď ešte raz. Tak ešte raz, kamo. Dávaj. To Ja čo je? Ja som našiel koniec. Ja som to vyhral. Ok, ľudia, ideme ešte jedenkrát, keď videli ste koniec, Peťo tu dal, takže ja som si myslel, že to je dlhšie. Kto chce vidieť koniec, poďte. Kámo, Poďte na kanál, dajte musíme to odber. dokončiť, každopádne toto som ja nečakal, že to je také krátke. Že to bude dlhšie. OK, ľudia, OK, tak to... Trápne, bracho, toto už je trápne. Jo, trápne už je, už keď to poznáme, tak už je to trápne. Ďalší. Tam bol medkit. Ty To vole. prdel. Ďalší Ticho. Kedy pôjde ten retard? Spomeň retard, príde, kamo. No. Ide? Hej. Taký flashback si dostal, On kamo. sa vie teleportovať. Hej, je to fakt. Tak toto som nečakal. Nie je to také ťažké, jak si myslíš. Dobre, teraz ticho. Teraz doprava nemôžeme ísť, ne? Mám taký pocit. Medkit, kamo, nepotrebujem medkit, nedostal si hit. Počkaj. Je to. Tak je. Ale jo, bol počuť. Ja som vedel, že tam je, kamo, ja som ti otvoril dvere. Ja som ti otvoril dvere, brako. Dobre, tu nás. A ty žiješ? Wow. A počkaj, tu som dostal speed, kamo. Ticho. No jasné, zase asi. To je fakt do prdele. Ja sa furt napalím na tom istom. Ok ľudia, zase som sypol, ja furt sa zabijem na tom istom. Mieste. Na tom istom mieste. Ja mám krucifix.
A Peťo už dohral. Nedohral ešte. Hej, ja Ale už to vidím. Už dohral. Pavúka si Au. našiel. Nie, ja som stal vieš, ak ty si stal pri tej skrine, ja som vedel, že pôjde na čo, ja som vstúpil do tej skrine a ty si, nie, kamo, a zase išiel. Dobre, ja tu už aj neberiem, nech to mám čím skôr. Nech to mám čím skôr, lebo toto je fakt na nič. Nie, ty si slabý. No, A furt, kamo, povieš, že... Ja mám na sebe toho cigáňa. Au. pozor! Ty kokso. Robote som. Ja som tak vedel, že ide. To som ho počul. Nie, to nie, že počul, ale to už vieš, na ktorých miestach ide. No však to. Už poznáš. Takže rýchlo to dohráme a video môže končiť. Dohráme. Keby si To si chceli... To si povedať predtým, No. že dohráme, asi to ani len dohrá. Keby si chceli ďalšiu časť, napíšte nám to do komentárov, ale ešte vidú 3 videjka z Doors a potom môžeme na nejaké iné. Len to treba napísať. Tu neviem, že pôjde. Ty si... Zase som ťa obsadil. Kamo, ja už idem na tomto jak majster. Som zaznakol, že mám na sebe toho černocha, kamo, a to ty si tam bol. Ja, nemôžem. Si zase pomaly. Sorry. Super. Tu na to bude. Ja tomu verím. A to je každý random, či mi to príde, že to je stále? Neviem. Otvor. No vidíš. Je to stále tu, stále tieto dve. Teraz. Nie, nemôžem! Rýchlo! Kamo, ja nemôžem. Ja som Ja zomrel. som nemohol! Lebo som mal nejakú, ona som sa do neho kúkol a proste ma zabil. Nemohol som ísť do skriny. Wow. Zase. Dobre ľudia, viem jak to skončí a ja som to nedohral. Každopádne dajte like, odber a vidíme sa u ďalšieho nového videjka. A my ideme teraz natáčať asi ďalší diel. Každopádne, ty si umrel či ne? Nie. Hej. Takže dvakrát som umrel a dvakrát som vyhral, takže. Ok ľudia, keby si chceli ďalší diel, napíšem to do komentárov a my ideme natáčať teraz ďalší diel. Čus. Kámo, my sme zabili na hráčov, no nič. Počkej, tu si môžeš kúpiť za Robuxy. Wow. No. OK, ja to nebudem pokecať. Ok ľudia, to že nebudem pokecať a ideme. Čus. Čus! And I cannot stop. See, everything's happening the way that it's supposed to. Everyone tries to mold and control you. Look into the mirror, that's you. Support you. Life is a ritual we have to go through.